využitá presilovka domácich Rysov v čase 12:44. Martin Beluš iba druhý gol v sezóne. Ale aký dôležitý. Tento ťah vyšiel trénerovi Vlnárovi a na jednotku. A teraz to bola pekná akcia. Aj keď nie úplne presilovková, pretože aj domáci tam vlastne nemali dostriedané. Naozaj Hayden Verbeek ustal. Atak na modrej čiare. Krížna prihrávka cez ovoj ihriska. Spätná prihrávka na Beluša z jednotky strela. Aj keď to netrafilo nejako ideálne, ale prešlo to tam. Strieľal z prvej, áno, tá Majdanová prihrávka ho našla v ideálnej pozícii. To je taká barcelonská tiki-taka, to vyzeralo teraz na ľade, ale naozaj Hayden Verbeek, myslím, že Marcinek tam na si vyšliapol, udržal rovnováhu, krížna prihrávka. Za mňa to nebolo branenie, určite, ďakujem. Určite nie. To nebolo branenie na modrej čiare, za mňa to bolo iba chlapi, to išli do seba, nič viac, žiadne branenie. Ale by ste vedeli, o čom sa rozprávali. Tak sme sa dozvedeli aj, čo sa nepáčilo Robio Remusovi.